Já tě zdravím, Vlado. Ahoj, ahoj, jako se ti darí? Ale... Ani se neptej. Ale já se pýtam. Ne, ale neptej. Já skutečně... Už to není co dřív. Ale prosím ťa pekne, keď sme delili, to boli časy, čo? No to bylo krásné. Sedeli sme vo vile. Ja ešte stále sedím vo vile. Ja už práve... Ja už na hrade bohužel nesedím. Bohužel pro český lid. Ale kdybych tam sedel, slibuju ti, že bych vám možná i ten Pražský hrad rozdelili. A koľko by sme dostali? 2:1? No, my by sme sa nejak dohodli, když si pamatuješ, my sme sa vždycky dohodli. Dohodli. No, že co, no ja pamätáš, keď sme sa dohodli, vtedy to ešte tuším bolo, za prezidenta, ty ho vieš dobre napodobňovať. No, za Havla. No to neříkej, ne. Za Havla, ja vždy ho nemáš. Neříkej, Havla. Jak si, dobrý večer. Že vám do toho vstupuju, ale Vašek mě prostě nemá rád, že? A furt mě pomlouvá. Nech mě být. Čo by sme mohli ešte rozdeliť? No ja neviem, ja už nic nemám. Marcin je už rozdelený, ty boli tiež, kedy si dvaja už je sám. Áno. Noga skrúcaný, Piško, tí naši humoristi, ty sa už úplne rozdelili, ty si zde... Poznáš toho Jablonského? Čechák. Ten je pod mojí rozlišovací schopnosť. No to je aj pod moju, samozrejme, ale ten, to by sme nemohli rozdeliť, ten bol tiež niekedy, nie? Ja myslím, že to je zbytečná stráta času. To je zbytečná stráta času. A čo keby sme rozdelili teba, čo máš ty? Ja už nic nemám. Ja už snad mám opravdu jenom tu moji Lívy. No, a tá už je na Slovensku, veľvyslankyňa. No to je pravda. Vás netreba ani deliť, vy ste sa rozdelili sami. Dohodnime sa, že sme si už všetko rozdelili a že sa už nič deliť nebude, ale myslím si, že by sme to mohli aj nejako zblúvne zakotviť. Môžeme to... Nech sa páči, tu na to podpíšte. Tak prosím, ja si to jenom vezmu. Tak nech sa ti páči, začni, podpíš. Ďakujem. Ja... Bohužel nemám pero. Dobre, ako vždy, bude to gentleman... Nemáte pero? Už sem. To nevadí. Nevadí. Tak to bude gentleman agreement. Domluveno. Ahoj. Rasťo, Piško! Ahoj.